Takže lidičky, chceme robiť zase toto, že ideme hrať Roblox, takže ideme na to. Mám fotky, ideme hrať už. Nebudem to zdržovať, dám to určite na YouTube, keď si to stiahnem, lebo neviem si to stiahnuť, ale tak skúsim. Musíte si napísať Simona Rusnáková, bezpočívam také vše a to budem ja. Takže tak, neviem, čo mám zapnúť. Nie sú tu až také, či sú tu trošku také zlé, ale okej, jednu si vyberiem. 99 dní až tak nehrajem, takže nič. Počkajte, koľkám to začal. Bruch, to čo sú zali. Počkajte, koľkám to jaké? Čo je to? Ne. Ukážu vám, jak najradšej hrajem, lebo ja najradšej hrajem také víc, ale sú veľmi dobré. Barvo tu je také nahňačky a to taký. Ja by som si zapol nejaký autíčka. Takže zapíname asi, neviem. Dobre, tak zapnem napríklad toto. Zapnem napríklad toto. Je to Zootropolis 2, tá novú časť, tá dvojka, takže to je obi, chápete tu ten, čo bol to ten typek, ten pustý, a teraz sú Zootopia 2, to je Zootropolis 2. Takže ideme na to. Ja mám také skiny, takže vám môžete si ma pridať. Ja sa volám Benjamin Bosso 62. Vidíte, mám taký skin, takže taký skin. Tak. Mne ani nenačítali toto, ani vlasy, takže čakáme. Kedy mi to načíta? Ty pogy. Poď, načítaj sa, načítaj. Tu všetky postavy, tam vidím Nick, Judy, Daddy, Bogo, potom je tam ešte toto. Už mi načítali, kde je otvor, sami raz, dva. Prosky, ja môžem ísť nuka. Nemám Robuxy, ale okej. Pro mňa už všetko načítalo, a to čo? To mi nenačítalo. No, konečne. Som chcel dať reset. Tak ideme na to. Mám knižku, jupi. Nie som nejaký noob, a kedy spadnem, lebo každý spadne na nejakom obyčku. Ja som to vedel. No, takže tu musím čakať, kým ide tam. Poď. Mám to slíbí. Ideme pa tu. Okej, takže som tu. Dobre, no, tak som spadol, nevadí. Že som jeden čas. Spadol! Dobre. Toto sa počula, to nie? Bro, dvakrát som spadol na takú debilitu. Hej. Poď. Okej, máme to.
Vidíte, tam je Judy Hopkala, ta policajtka, ale mě nechytí. A můžu v tom smyslu, lebo táto hru jsem udělal, dokonce to měsíc, tak můžeme odzačit. A dobře, tak vidíte, to táto mrtví, které se staví. Já to bude šťastný, ne? Podívejme se. No nechytí Judy, já se že policajtka nenosím. Pěkně tady, takže konečně, blbý. Začínáme teda vyskočit, to je blbý. A pak... Hej! Tak nic. Bro, konečně. Takže jsem 3krát zdechol, takže 3 kill. Já jsem zdechol. Skočí teraz zase na mňa, ja to ne? Keď ide však nička nejaký. Nejaké nejaký. A teraz je. OK, takže tu. Tu musíte utekať, tu sú také psy. Takže nic. To kúkaj, je. To je hlave. Musíme to kúkať. Tam pojíme. Co to zde? No, máme? OK, takže ideme tu. A tu som otvoril. Som povedal, že vás vyľačil. Teraz čo na mňa vyskočí, neveríte, že ja rozumiem. Som to ustal tam hej. Bože, ty vyzerá jak táto. Zatkaj oči. Zatkaj oči. A teraz ak ma stykne, tak som... Dobre, mám to. Kajte, čo ja berem? Musíte sa pekne uradiť, tak nejdem, tak nejde. Jej. Ale neochot. Hej. Pínu. Tak pínu. Mám 74 baterky, takže iba to počítam. To bude počítač. Musím nájsť taký počítač. Mám ho. Som otvoril. Hop. No tak to som musel dojať, no. Mám za to, viete čo to je? Že stačí také, že nedoskočíte tam, berete to a dávam. A to mám tam. Yes! Berem ju sebu. Tak kúkaj, ja čo robím? Tak čo mi nejde? Jut. Kamo, utekni. Pekná. Kajte najprv je tam, lebo mi to... Otvor, konečne. Kajte, tu čo robíš? Musím si niečo stávať.